Ahoj, volám sa Ľubo Miller a chcel by som vám predstaviť plugin AVC Pro. Plugin AVC Pro je vytvorený pre programy AutoCAD a Brisket. V mojom prípade pôjde o použitie tohto pluginu v programu Brisket. Pracujem v spoločnosti, ktorá sa zaoberá výrobou typizovaného a atypického nábytku a k svojej práci používam práve program Brisket. V minulosti som používal AutoCAD, ale ten bol dosť finančne náročný a keď prešli na licencie platené každoročne, tak sme zakúpili jednorazovo program Brisket a pracujeme v ňom. Program Brisket je veľmi podobný AutoCADu, ale je doplnený o zaujímavé funkcie. Jednak obsahuje funkcie, ktoré uľahčujú 3D modelovanie a taktiež umožňuje vytváranie zostav. Takže viem si v tomto programe vytvoriť zostavy, ktoré následne používam pri navrhovaní nábytku. Veľmi podstatná odlišnosť oproti AutoCADu je tiež v tom, že podporuje 3D parametrické väzby, takže si môžem vyrobiť jeden kus nábytku, ktorý môžem potom ľubovoľne upravovať. Plugin AVC Pro rozširuje možnosti programov AutoCAD a Brisket hlavne v tom, že umožňuje jednoduchšie modelovanie atypických zostav. Ďalej umožňuje vkladanie kovaní do týchto zostav a následne vrta dosky. Zo zostavy dokáže vygenerovať jednotlivé diely a tie následne vo forme DXF súborov upraviť tak, aby ich vedelo prečítať CNC obrábacie centrum. Takisto generuje výstupy pre nárezové centra vo forme CSV súborov a dokáže priradiť materiály vrátane cien do jednotlivých kusov nábytku a tie použiť v kalkulácii, vie vytvárať súpisky, takže myslím, že pri plánovaní je tento plugin veľmi užitočný. V minulosti sme používali programy, ktoré boli platené a boli za pomerne vysoké ceny. Tento plugin je podstatne menej náročný na financie. Plugin sa skladá z jednotlivých programov, ktoré sa využívajú jednak pri modelovaní, pri exporte DXF súborov, pri vytváraní zostav. Taktiež pomáha pri tvorbe technických výkresov, ktoré sú potrebné k výrobe a montáži nábytku. A cena tohto pluginu je neporovnateľná s ostatnými programami. Platí sa ročne a stojí vo svojej najvyššej verzii 100 eur za rok, čo je teda neporovnateľne nižšia cena, ako ponúkajú ostatné platené programy. Jeho výhoda spočíva taktiež v tom, že aspoň mne osobne sa atypické kusy nábytku najlepšie vždy programovali v CADe. Tie programy, ktoré umožňovali export dielov do CNC nárezových centier a obrábacích centier, mali znížené možnosti tvorby týchto atypických kusov nábytku a stejne som vždy skončil v CADe, takže myslím, že je to taká
jednoduchšia cesta k vytváraniu tých kusov nábytku. V tomto videu by som vás chcel previesť konštrukciou nejakej jednoduchej skrinky, ktorú si spoločne vymodelujeme, priradíme si materiály, plugin umožňuje každému materiálu priradiť cenu, takže vyrátame cenu tej skrinky a zároveň plugin obsahuje vlastnú knižnicu kovaní, ktorú si môžete upraviť alebo doplniť o vlastné kovania, ktoré používate. Opäť viete priradiť cenu tým kovaniam, takže viete to použiť pri kalkulácii nábytku. Takže ja za pomoci Briskedu a tohto pluginu dokážem vytvoriť cenovú ponuku. Taktiež na tomto princípe funguje príprava výroby pri typizovanej výrobe. Za pomoci vytvorených zostav nábytku si viem naplánovať výrobu na 2 týždne dopredu, ktorú zadám do výroby a vyrába sa pomerne jednoduchým spôsobom. Takže pristúpime k tvorbe nejakej tej skrinky a použijeme pritom príkazy, ktoré nám umožňuje plugin AVC Pro. Takže po zakúpení pluginu sa vám pri otvorení nového okna ukáže karta AVC Pro, ktorá obsahuje programy obsiahnuté v tomto plugine. V plugine sú obsiahnuté programy, ktoré sú využiteľné pri výrobe nábytku, ale samozrejme sú tam programy, ktoré môžu napríklad rozklad siete, tvorbu komponentov, pomáhajú pri tvorbe technických výkresov a tak ďalej. V tomto videu vás prevediem programami, ktoré používam pri tvorbe nábytku a príprave výroby a samozrejme pri kalkulácii. Takže nepoužijeme úplne všetky programy, možno v nasledujúcich videách sa im budeme venovať. Takže začneme s konštrukciou nejakej ľubovoľnej skrinky. Pre tento prípad urobíme niečo jednoduchšie, aby to nebolo moc zložité, ale použijem rôzne materiály, aby som ukázal možnosti programu. Vychádza sa tak ako pri iných programoch z kvádra, ktorý nám vlastne ohraničuje veľkosť tej skrinky alebo toho mobiliáru, ktorý ideme navrhovať. Takže urobíme si nejaký kváder, zadáme rozmery, takže máme nejaký kváder, nejaký priestor, z ktorého budeme modelovať tú našu budúcu skrinku. Je výhodné používať pohľad rentgenu, pretože vidíme do vnútorných častí toho priestoru a ľahšie sa nám bude modelovať. Začneme so samotným modelovaním, takže ako prvý použijeme príkaz Slice. Tento príkaz nám v podstate reže nejaké teleso podľa vopred zadaných kritérií s tým, že nám odreže časť, ktorú zadáme a ostane nám nejaký zbytok. Uvidíme to teraz na príklade, ktorý ideme prezentovať.
Takže ideme vytvárať nejakú skrinku, začneme s nejakým korpusom, kde vieme, že vrchná stena bude nejaký duplák, takže 36 mm. Spodná strana bude takisto 36 mm. Teraz vieme, že keď konštruujeme nejakú skrinku, tak by mali byť vždy vnútorné časti odsadené o nejakú pásku, tak budeme uvažovať, že použijeme materiál, ktorý budeme hranovať dvojkou ABS-kou, tak si musíme urobiť odsadenie. To urobíme veľmi jednoducho, označíme si stranu a už nedáme 36 mm, ale iba 2 mm, takisto z druhej strany a takisto spredu. Tak, tieto 2 mm časti si vymažeme. Tak a pokračujeme ďalej v konštrukcii. Takže bočná stena bude 36 mm, druhá bočná stena bude takisto 36 mm a urobíme si zadnú stenu, ktorá môže byť plná, takže opäť dáme 18 mm. Tak. Takže máme vymodelovaný základný korpus. Môžeme si urobiť ďalšie konštrukčné prvky, takže môžeme uvažovať, že naša skrinka bude mať dole 350 mm voľný priestor, potom bude do nej vložená nejaká ďalšia skrinka, ktorá bude vysoká, povedzme 600 mm. Ďalej bude nejaká polička, ktorá bude umiestnená 350 mm od vrchu. Tak opäť použijeme príkaz slice, dáme 350 mm a vložíme tam policu, ktorá bude mať 18 mm. Tak. Tu nám teraz pozerám, že by ešte mohla byť jedna polička, prípadne táto skrinka môže byť vyššia. Takže vymažeme si kváder, ktorý nám ostal. Pomocou príkazu briskedu si zväčšíme tú pôvodnú skrinku. Vymažeme si prázdne priestory. Skrinku môžeme predsunúť povedzme o 60 mm. Môžeme si urobiť ďalšiu poličku. Povedzme takto. Teraz si ponecháme iba tento priestor, z ktorého vytvoríme ďalšiu skrinku. Takže vytvoríme si dvere. Vieme, že dvere musia byť odsedené o 2 mm proti korpusu. Tak opäť použijeme príkaz slice. Tieto časti vymažeme. Tak. Môžeme si urobiť skrinku dvojdverovú. Tak. Tu si ju odsadíme o 1,5 mm. Tak.
pomocou zrkadlenia si urobíme druhé dvere. Dobre, takže máme dvierka. Teraz vytvoríme samotný korpus. Použijeme opäť príkaz slice. Korpus už bude mať 18 mm. Opäť odsadíme opásku. Tak, odsadenie vymažeme. Tak. Teraz si urobíme hornú a spodnú časť. 18. Teraz si urobíme zadnú stenu skrinky. V našom prípade použijeme sololít, ktorý bude vložený v drážke, pretože tento spôsob výroby používame v našej firme. Takže vzadu si dáme 4 mm. No, doteraz sme používali príkaz slice, ktorý pomáha efektívne a veľmi rýchlo tvoriť skrinky a nábytok. A teraz by sme potrebovali vytvoriť drážku. Na drážku použijeme príkaz dado joint. Tento príkaz nám vytvorí drážku medzi dvoma telesami. Urobí v podstate taký rozdiel. Ukážem, ako to funguje. Takže označíme si dosky, ktorých sa bude táto operácia týkať. A zadáme si, koľko by mal byť presah tej prvej dosky, ktorá bude určovať tú drážku. A vidíme, že sa nám vytvorila drážka v hornej stene a v dne. Takisto budeme pokračovať na bočných stenách a zase potvrdíme 9 mm. 9 mm preto, lebo sme použili steny hrubé 18 mm. Teraz keď skriem zadnú stenu, tak vidíme, že v korpuse sa vytvorila drážka. Dáme si predný pohľad. Teraz si môžeme vytvoriť policu, ktorá bude v skrínke. Takže opäť si zadáme, koľko bude polica vzdialená od spodu. 270 a vytvoríme si policu 18 mm. Časti, ktoré nepotrebujeme, zmažeme a ešte si môžeme odsadiť policu nejakých 20 mm. Tak, teraz keď si zobrazíme všetky diely, tak máme nejakú skrinku, ktorá má bočné steny z materiálu 36 mm, má plnú zadnú stenu a v nej je vložená dvojdverová skrinka, ktorá má jednu policu. Takže pomerne rýchlo sme vymodelovali takúto skrinku. Môžeme si skrinku vložiť. Tak. No a pokračujeme ďalej.
Plugin AVC umožňuje priradiť materiály, ktoré majú ďalšie vlastnosti, čiže nie len materiál v forme nejakej textúry, ale vieme si pridať rôzne vlastnosti týchto materiálov a vieme im priradiť cenu. Plugin umožňuje robiť knižnicu materiálov jednak plošných a jednak ABS hrán. Výborná vlastnosť, ktorú nám ponúka plugin, je tá, že vieme si označiť hranovanie jednotlivých dosiek, takže obsluha, nárezové centra, olepovačky a ďalej pri montáži nábytku bude vedieť na základe štítkov, ktorý diel má byť ako ohranovaný, ako ho má použiť a tak ďalej. Takže pristúpime k materiálom, aby som ukázal možnosti pluginu, tak môžeme použiť nejaké dva materiály. Sme ukázali, že vieme v jednom kuse nábytku použiť viac materiálov. Takže skrinku máme vymodelovanú a teraz použijeme príkaz paleta vlastností pluginu AVC, kde priradíme jednotlivým komponentom materiál a hranovanie. V rámci materiálu získame jednak textúru, ďalej získame aj cenu jednotlivých dosiek a po pridaní hranovania celkovú cenu materiálu, ktorý je potrebný na výrobu jednotlivých komponentov. Takže môžeme začať. Označíme si dosky, ktoré chceme mať z jednej farby. A z knižnice materiálov, ktorú si každý môže v plugine vytvoriť, si vyberieme, môže to byť napríklad nanočierne, ktoré je dosť hojne používané v našej firme. Teraz máme možnosť, plugin nám ponúka možnosť pracovať s jednotlivými typmi materiálov. Takže keď si vyberieme nejakú dosku, ktorá má určitú farbu, tak si vieme nájsť všetky dosky, ktoré túto vlastnosť obsahujú. Netýka sa to len farby, týka sa to aj rozmeru, týka sa to názvu, týka sa to hranovania. Vieme si tieto dosky skryť a pokračovať ďalej. Aby sme vedeli vybrať všetky materiály, tak môžeme si určiť druhý materiál, ktorý bude v skrinke použitý. Môžeme použiť, povedzme, tento. Tak, vieme nastaviť textúru. Tá sa nastavuje už v programe Brisket. Tak. A keď si túto dosku skrieme, tak si určíme zadnú stenu. Tá bude zo celulítu. Tak. Ten môžeme
A teraz môžeme vybrať všetky ostatné dosky, ktoré ešte nemajú určený materiál, a môžeme tam priradiť materiál podľa toho, ako potrebujeme. Opäť textúru, keď budeme chcieť, vieme zmeniť. Takisto v programe sa dá nastaviť, či jednotlivá doska bude rezaná po dĺžke alebo v smere vlákien. Takže vytvorili sme si nejakú skrinku, vrátanie materiálov. Môžeme si na dvierkach zmeniť smer textúry. Tak. A môžeme pristúpiť k ďalšej práci. Program AVC Pro umožňuje automatické číslovanie dielov zostavy. Dá sa nastaviť s určitými predvoľbami, ale v podstate vie priradiť iba nejaké číselné hodnoty. Pokiaľ je ten nábytok menej zložitý, tak dá sa použiť táto funkcia, ušetrí to nejaký čas pri konštrukcii nábytku, ale ja častejšie používam to, že si tie jednotlivé dosky pomenujem, pretože používam pri výrobe štítky a potom je obsluhe nárezového centra a takisto ľuďom, ktorí skladajú nábytok, jasnejšie, o aký diel sa jedná. Takisto pri vkladaní do CNC centra, tak ľudia sa vedia lepšie orientovať a prichádza k menej chybám. To sa robí takisto v palete nástrojov AVC Pro a robí sa to následovným spôsobom. Vyberieme si nejakú dosku, pomenujeme ju, bude to nejaký vrch, uložíme a teraz môžeme vidieť, že okrem iných vlastností, ktoré sú v palete nástrojov, to znamená, sú tu vonkajšie rozmery, je tu objem tej dosky, plocha, počet strán, ale je tu aj cena. Cena sa tu ukázala preto, lebo sme priradili doske nejaký materiál a my máme v knižnici materiálov nastavené ceny. Takže program automaticky vyráta podľa veľkosti dosky a zadanej ceny za meter štvorcový cenu jednotlivého komponentu. My však tento komponent budeme ešte hranovať, takže táto cena by ešte nebola konečná. Takže pridáme si hrany, na to slúži edge banding pole, kde máme dve možnosti. Buď ohranujeme dosku celú, opäť z knižnice pások, alebo ohranujeme iba určité strany, ktoré sú dané rozmermi, teda dĺžkami tých strán. Podľa toho sa vieme orientovať, ktorú stranu budeme chcieť hranovať. V tomto prípade chceme ohranovať dosku dookola, tak použijeme prvú možnosť a vieme, že tam máme hranu U999 42x2. Textúry pri materiáloch používam, alebo sa dajú nastaviť podľa skutočných obrázkov, alebo teda predloh týchto materiálov. To isté sa dá urobiť aj s páskami, ale ja som prišiel na možnosť, že
alebo teda používam tieto farby tak, že 42 pásku mám žltú, 22 mám červenú a potom mám lepší prehľad, keď si tú skrinku dokončím, ktoré hrany mám ohranované, ktoré nie, ktoré strany mám ohranované, ktoré nie a prichádza k menším chybám. Keby som mal hrany v správnej farbe, tak by som ich veľmi ťažko rozoznával od tých dosiek. Takže robím to len preto. Ja tento program používam hlavne na výrobu, na prípravu výroby, takže zákazníkovi ukážem iba obrázok, ako by ten nábytok vyzeral, on bude v skutočných rozmeroch, ale tie pásky tam mám v tejto farbe a zatiaľ s tým nebol problém. Takže teraz vidíme, že táto doska je ohranovaná zo všetkých strán a cena je ešte stále 22,63, ale keď dáme prerátať tú dosku, tak už je cena za tú dosku 28,83 a to sa stalo preto, lebo už je prirátaná cena tej pásky. Takže môžeme pokračovať ďalej. Označíme si ďalšiu dosku. To bude dno. Uložíme a bude sa hranovať takisto celé. Tak. A urobíme si ešte boky. Tu už nebudeme hranovať celú dosku, ale budeme hranovať iba dlhé strany. Tak. Toto bude bok pravý. Pravý. A hranovať sa budú opäť iba dlhé hrany. Tak, teraz keď si pozrieme skrinku, tak vidíme, ktoré časti máme ohranované a vlastne zároveň aj pomenované. Môžeme si tieto časti skryť. Využijeme zase rovnaký materiál. Môžeme si skryť. Zadná doska hranovaná nebude. Tak. Toto budú police. Vidíte, že môžeme vybrať naraz viac elementov a dať im spoločný názov. To je vtedy, keď vieme, že tie elementy budú rovnaké. Tie sa hranujú, takže môžeme im pridať pásku. Tak, a tu je to, čo som hovoril, že 2 mm hranu mám označenú červenou farbou. Opäť si to skriem. Teraz si
si označíme dvere. Tie budú hranované zo všetkých strán. Tak. A toto budú dvere ľavé. A dvere pravé. Tak. Zadná stena bude sololít. Tak. Teraz máme boky budú ohranované celé. Tak. Vrch a dno budú ohranované dlhšie časti. Tak. A polica bude ohranovaná iba z prednej časti. Tak, teraz si dosky pomenujeme. Takže to bude skrínka vrch, skrinka dno, skrinka bok ľavý, skrinka bok ľavý, skrinka bok pravý a polica. Skrinka, polica. Tak. Teraz keď si ukážeme skrinku, tak už máme skrinku v podstate hotovú. Môžeme si skontrolovať, či máme všetky hrany. Tak vidíme, že aj z druhej strany je skrinka ohranovaná tak, ako má byť. Takže konštrukciu skrinky máme hotovú. Teraz pomocou pluginu môžeme pridať kovanie. V tejto chvíli by sme vedeli urobiť súpisku a vedeli by sme urobiť cenu za materiál, teda za plošný materiál, ktorý budeme potrebovať pre túto skrinku. Na to, aby sme mohli urobiť kompletnú kalkuláciu, tak potrebujeme vložiť aj kovania. A tie kovania takisto majú svoju knižnicu a majú svoju cenu. Takže po vložení kovaní môžeme urobiť kalkuláciu, koľko by daný typ skrinky mohlo pre zákazníka stáť. Takže teraz pristúpime k vkladaniu kovaní. Môj osvedčený postup je taký, že si skriem dvierka, zadnú stenu a ďalšiu zadnú stenu, aby mi ostala iba čistá konštrukcia tej skrinky. Otvorím si drôtový model
a pri tomto pohľade vkladám kovanie. Na to použijem program Fixture, kde je jednak predvolená knižnica a taktiež si viete vytvoriť vlastné kovania, ktoré môžete vkladať do modelu. Ja používam spájanie skriniek na kolík a zámok, takže budem tieto spoje používať aj v tomto príklade. Na hrubé dosky používam Maxifix, čiže označím si ten Maxifix vo fixtúre a označím si dosky, kde ho chcem použiť. Program mi automaticky vypočíta, kde by mali byť a správne ich umiestni. Hej. Aby som mal cenu za kovanie kompletnú, tak potrebujem dať aj krytky. Takže postupujem obdobne. Krytka Maxifix. Označím si dosky a mám tam krytky. Ďalej potrebujem kolíky. Takže vyberiem si kolíky na korpus. Opäť si označím dosky. A teraz už mám kompletný spoj na korpuse. Ďalej si urobím podperky na police. Opäť si označím dosky, ktoré chcem spojiť a program mi automaticky vloží podperky. Teraz si skriem všetky dosky, ktoré už obsahujú kovania a pokračujem na malej skrinke. Tu už nepoužijem Maxifix, ale Minifix. Tak, označím si dosky, kde má byť použitý. Pridám krytky. Tak, kolíky. A podperky. Tak. Teraz mám kovanie, ktorý mi spojí korpus vloženej skrinky. Môžem si zobraziť celý výrobok a vidím, že mi tam ešte chýba uchytenie zadnej steny a pánty na dvierka. Takže urobím si najprv uchytenie zadnej steny. Tam použijem kolíky. Tak, označím dosky, ktoré sa majú spojiť. Tak. A ešte potrebujem spojiť zadnú stenu s bočnou. Tak, a máme kolíky aj na spojenie zadnej steny s bočnou. Takže kovanie na zadnej stene máme vložené a teraz pristúpime k pántom. Tu je výhodné použiť režim priesvitnosti, aby sa nám lepšie označovali dosky. No a vidíme, že dvierka sú naložené, takže použijeme naložené pánty,
Označíme si dvierka, ktoré chceme spojiť. Máme jedny. A druhé. V tejto chvíli máme skrinku v podstate dokončenú. Máme všetky dosky s určeným materiálom, máme určené hranovanie, máme kovanie. Takže čo sa týka konštrukcie, máme skrinku hotovú. Keď si to priblížime, tak vidíme, že všetky kovania sú na svojich miestach. Vrátane pántov, vnútri sú zámky a kolíky. Takže skrinku môžeme uložiť. No a teraz prichádza jedno také obmedzenie, ktoré plugin má, a to je ten, že keď sa urobia vrtania na základe vložených kovaní, tak sa stratia niektoré hrany, ktoré sú momentálne na dielcoch. Takže riešenie je také, že každú tú skrinku musíme uložiť do dvoch súborov. Prvý súbor bude v podstate v tomto stave, kde je celá skrinka skonštruovaná. Skrinka má všetky páskovania, má inštalované kovania. V tomto stave je skrinka pripravená na to, aby sme vedeli urobiť kalkuláciu, vedeli urobiť súpisku a zároveň si skrinku uložíme do druhého súboru. Ja ho väčšinou dávam s príponou výroba a tam budeme pokračovať v príprave DXF súborov pre CNC obrábacie centra. Takže otvoríme si tú prvú skrinku a pristúpime ku kalkulácii. Kalkuláciu prevádzame pomocou dátových tabuliek, ktoré majú rôzne predvoľby, takže ešte predtým, ako začneme robiť tú kalkuláciu, tak si pripravíme list, ktorý máme pripravený pre zákazníka, a nastavíme si predvoľbu v dátovej tabuľke. Takže ako prvý si dáme cenu materiálu, označíme si celú skrinku, stlačíme príkaz a povieme programu, kde má danú tabuľku vložiť. Tabuľka je vytvorená. Čo v tabuľke vidíme? Vidíme tu názvy jednotlivých dielov, plochu, počet kusov jednotlivých dielov, plochu týchto dielov spolu, cenu za jednotku, to znamená cenu za meter, a celkovú cenu. Takže vidíme, že cena materiálu na túto skrinku by bola 306 eur. To ale nie je kompletná cena, pretože skrinka obsahuje aj kovanie, takže sa musíme vrátiť, vybrať si predvoľbu kovanie. Tak, opäť si označíme celú skrinku. Dáme vyvolať dátovú tabuľku a určíme si, že
chceme túto tabuľku vložiť opäť do listu kalkulácie. Tak, a vidíme, že v skrinke je použitých 48 kolíkov typu korpus, 16 kolíkov typu sokel, krytiek na zámky 8 kusov, krytiek maxifixov 8 kusov, 8 maxifixov, 8 minifixov, 4 pánty, 12 podperiek. A dokopy je cena 57,44. Aby bola kalkulácia kompletná, tak potrebujeme ešte doplniť cenu za opracovanie, za montáž a tak ďalej. A to robím tak, že do tabuľky si vložím cenu za materiál 28 jedenkrát, ďalej cenu kovania 57,44 jedenkrát. No a teraz podľa zložitosti výrobku si doplním predpokladaný čas, ktorý bude potrebný na výrobu tejto skrinky. Takže na nárezovom centre to bude zhruba hodina, na olepovačke to bude asi pol hodina, na obrábacom centre to bude 3/4 hodinu, montáž bude trvať nejaké 2 hodiny a bálne bude 1. Tabuľku si uložíme. A bežným spôsobom si ho vložíme do kalkulácie. Tak. A program nám vyrátal cenu na 468,72 € za danú skrinku. Môžeme si ukázať ešte súpisku. Súpisku robíme tak, že si vytvoríme nejaké základné pohľady skrinky a v predvoľbách dátových tabuliek si vyberieme súpisku, opäť vyberieme celú skrinku a vložíme si ju do výkresu, ktorý pôjde do výroby. Tak. A tu vidíme poradové číslo, názov dielu, materiál, z ktorého je diel vyrobený, rozmery, počet kusov a hranovanie. Takže tu máme povedzme bok ľavý,
bude mať dlhú stranu hranovanú s touto páskou. Keď máme dvierka, tak tie sú hranované celé. Napríklad police majú iba jednu dlhú stranu. Takže obsluha bude vedieť, ktorý diel ku čomu patrí, a toto sú výstupy pre výrobu. Posledná vec, ktorá sa z tohto súboru dá pomocou pluginu a dátových tabuliek vytiahnuť, je CSV súbor, ktorý je určený pre nárezové centrum. To si opäť vyberieme predvoľbu. Tak, označíme si celú skrinku. Program nám sám vytvorí CSV súbor, ktorý tento konkrétne je pre nárezové centrum SCM, ale dá sa výstup prispôsobiť akémukoľvek nárezovému centru, ktoré dokáže čítať CSV súbory, prípadne teda textové súbory, ktoré sa dajú z CSVčka vytvoriť. Takže tento súbor si opäť môžeme uložiť. A z tohto výkresu v podstate máme všetko. Vrátime sa teraz k súboru, ktorý sme si uložili skôr ako ABC výroba. V tomto súbore si pripravíme jednotlivé diely na export DXF súborov do programu B-Solid, ktorý používa firma Bize. Plugin umožňuje export i do iných programov a pracuje sa stále na nových. Takže máme otvorený súbor ABC výroba. Zatiaľ je v pôvodnom stave, v akom sme ho uložili. Otvoríme si kartu ABC Pro. Označíme si celú skrinku a použijeme príkaz drill. A tento príkaz spôsobí, že sa nám vytvoria vrtania na jednotlivých paneloch, ale zároveň, ako vidíte, v miestach, kde boli použité vrtania, tak zmizli pásky. To je obmedzenie, ktoré som spomínal skôr, a kvôli tomu treba ukladať tú navrhnutú skrinku do dvoch súborov. V tomto prípade už by sme nedokázali urobiť kalkuláciu, pretože by nám chýbali hrany. Keď si rozklikneme niektorú dosku, tak na nej uvidíme vrtania, ktoré budú potrebné pri skladaní nábytku. Takto je upravená celá skrinka. Takže máme skrinku navrtanú, môžeme si uložiť. V novej verzii pluginu je aj funkcia, ktorá vie vrátiť toto vrtanie naspäť, pokiaľ by sa našla nejaká chyba pri konštrukcii, ale táto skrinka je jednoduchá. Pri kontrole sme nezistili žiadne problémy. Teraz označíme jednoducho celú skrinku. Ešte predtým si otvoríme kartu programu, kde sú predvoľby typu exportu, a skontrolujeme, či máme nastavený správny export. Ja vám teraz ukážem
export CNI, ktorý podporuje program B-Solid. B-Solid podporuje dva typy importov. Tento je jednoduchší a potom podporuje aj import, kde sú priamo zadané nástroje, ktorými sa obrába, a vrtáky, a sú tam pomenované všetky nástroje. Tento export je výhodnejší, keď sa robia nejaké atypické tvary, a vtedy je výhodné už mať nadefinované aj nástroje, čiže ten druhý import je výhodnejší. V tomto prípade ide o jednoduchú skrinku a môžeme použiť tento import CNI, ktorý nám v podstate vytvorí všetky vrtania, všetky otvory, akurát budeme musieť dopísať názvy nástrojov a urobiť korekcie dráhy týchto nástrojov. Takže máme vybratú správnu voľbu. Tak ešte raz si vyberieme skrinku. Dáme DXF export. A tento export nám vygeneruje DXF súbory pre každý element, ktorý bol použitý v tejto skrinke. Uloží nám ho do samostatného priečinka. Môžeme si ho ukázať. Ten priečinok je vopred nadefinovaný a vidíme, že tu máme sadu DXF súborov, ktoré máme v priečinku, ktorý sa nazýva podľa názvu toho výkresu. Export máme hotový. Teraz môžeme uložiť tento projekt a otvoríme si B-Solid. Ešte si vytvoríme v B-Solide priečinok so skrinkou, ktorú sme práve vytvorili. Aby sa nám ľahšie pracovalo. Otvoríme si B-Solid. V B-Solide si vytvoríme novú súpisku, do ktorej nakopírujeme tieto DXF súbory, prevedieme ich do formátu BIZE a drobnými úpravami budeme mať hotové programy do obrábacieho centra. Takže otvoríme si súpisku, pridáme si nový worklist, C, do worklistu si pridáme DXF súbory, ktoré nám vygeneroval plugin.
názve súborov pre prehľadnosť je nastavené názov dielu, jeho rozmery a počet kusov, ktoré sa nachádzajú v danej zostave. Keď máme import hotový, označíme si všetky súbory, prevedieme ich na formát BSolid. Tak. No a teraz keď si otvoríme program, tak vidíme, že všetky vrtania sú na správnom mieste. Takže program môže ísť priamo do CNC. Jediné, čo musíme upraviť, sú diely, v ktorých je frézovanie. V našom prípade to bude korpus skrinky. Vidíme, že vrtanie sa tu nachádza a nachádza sa tu dráha nástroja so všetkými parametrami potrebnými k opracovaniu a my si iba nastavíme korekciu nástroja, vyberieme nástroj, ktorým chceme obrábanie vyrobiť. Môžeme si spustiť simuláciu, ako bude obrábanie pokračovať v stroji. Takže vidíme, že všetky geometrie sú urobené, tak môžeme program uložiť. Túto úpravu urobíme na ostatných dieloch, kde sa nachádza frézovanie. Môžeme vidieť v súpiske, že po úprave sa už frézovanie na dieli nachádza. Keď pridávame názvy nástrojov, ktorými budeme prevádzať dané obrábanie, tak
si všimnite, že v podstate chýba iba názov, ale korekcia a napríklad hĺbka nástroja už je vypočítaná priamo z pluginu. Takisto v tomto prípade, keď si otvoríme nástroj, tak hĺbka už je zadaná priamo v nástroji, takže máme hĺbku, máme geometriu, ostáva nám iba pomenovať nástroje, urobiť korekciu. Takže máme boky, dno a ešte vrchnú. Vrchnú policu. Okay. No. A teraz máme programy pripravené na spustenie CNC stroji. Môžeme si spustiť kontrolu kolízií, aby sme sa presvedčili, že je všetko v poriadku. Niekedy je potrebné pri väčších dielcoch posunúť príchytky alebo zmeniť poradie obrábania, ale to sa stane aj pri iných programoch, ktoré exportujú programy do nárezového centra. Necháme program bežať a vrátime sa do pluginu. Takže čo nám všetko plugin ponúka? Ponúka nám tieto funkcie, ktoré som vám ukázal, sú úplne základné funkcie, ktoré ten program obsahuje, ale na výrobu, na typizovanú alebo atypickú výrobu sú plne dostačujúce. Pokiaľ by sme mali takýchto skriniek viac, tak si ich jednoducho nakopírujeme a program nám vygeneruje DXF súbory pre celú zostavu. Takisto v predošlom výkrese, kde sme robili kalkuláciu a prípravu do nárezového centra, môžeme vložiť naraz do jedného výkresu rôzne typy skriniek, prípadne ich duplikovať a program vyráta všetky výstupy pre celú zostavu, ktorá je vo výkrese. Takže prebehla kontrola programov, ktoré sme vygenerovali do obrábacieho centra. Vidíme, že programy sú v poriadku, okrem políc a sololitu. Tu program našiel chybu z toho dôvodu, že tieto diely neobsahujú žiadne obrábanie a teda do toho obrábacieho centra ich ani nebudeme vkladať. Ale v súpiske sa nachádzajú, môžeme tomu predísť tým, že už na začiatku ich vyberieme zo súpisky, ale ja ich tam nechávam z toho dôvodu, že pri vrtaní tých dielov majú na palete celú tú skrinku, tak si vlastne tie diely tam nájdu a preložia si ich. Dúfam, že sa vám video páčilo a pokúsim sa vám natočiť aj ďalšie videá, kde vám ukážem ďalšie príkazy, ktoré obsahuje plugin a ktoré mi pri práci pomáhajú, a dúfam, že vás to osloví. Ďakujem za pozornosť a v prípade nejakých otázok ma môžete kontaktovať. Kontakt bude v popisku videa.